Kendamil. Rodina. To, odkiaľ sme prišli. To, čo nám dodáva smiech a nezabudnutelné zážitky. To, o čo sa strachujeme. To, čo z nás vytvára tých, kým sme. To, vďaka čomu žijeme. Tradícia, pôvod, záruka. Postaví sa za nás, odbúra neistoty, podporí naše sny. Rastieme s vami už 62 rokov. Kendamil. Náš rodinný odkaz je váš rodinný odkaz. A ten s vami žijeme naplno.